Ako sa mi vidí, že jeden opravuje gen a my tu dvaja totemik a bednička. Kde si tu? Tá, Nurska. No ty môj kar. Je niekde pri mne, ale? Ja som tu tiež počul. No tá Nurska je slabá, ale chlapci. Však opravuj. Ale že neskutočne. To ja opravujem tak pol metra od nej. A ona normálne tak misuje to nášho. Nechoď ku mne, ty piču zjebany. Bo ja ťa zajebem. Vezmeš mi pozičku, vezmeš mi totem, kurva. To s tebou opravovať, to je v piči. Ešte, že tu je druhý. Kurník, šiel si si ho. Ale actually to bolo maximálne GG. A easy. Hej no, to je ako... Neviem, či som ľahšiu hru hral v živote. Ona ho facecampí doslovne. A ona keď, a ty keď dávaš ho dole, tak on ho zobere. Ona ťa zobere automaticky. Naháňam sa s ňou. Hej, ale on sa instant nevráti, vieš? Boha, to sú takí pičusy, takí to hlavne. Hýluj sa, Petrik, ja ťa hitnem potom len. Ok, môžeš. Treba ísť poňho, Jakub. Musíme to dať tu... dať. Teraz si tam mal nabehnúť. No to si mi mal ráve, že ťa ide hitnúť, vieš? Teraz zhazuj ho, zhoď ho. A bežíme do piče. Ona ale fokusuje jeho. No lebo on má ikačko. Jak ho jebne, tak ideme do piče, no čo? Ja som mi dal na seba. No hýluj ma, Petrik. Utekaj, ty pičus hlupý. On ide po ňom. Dobre, je tu. Pusti ma, Petrik, pusti ma. Poďme do piče. Dobre, utečte. GGS. No tomu ver. To každý musí napísať do chatu. Tomu ver. Keby nebol kokot, tak by som mu dal GG. Ale ako keď je kokot. A ešte smiley face. A prečo máme len dva daily rituály a nie tri? No to si asi splnil veľa. No ja vlastne asi som ho už splnil. Čítam si. Ja som len čítal zatiaľ meno, lebo som si jednu vymazával, lebo som mal za trapera. Aj tak mám ešte jednu za hantresku. Ja mám všetky tri navarahu, takže. Tak vymazal som a už mám len jednu, hej. Počkaj, tak musím tu taký buk. Halo, on to je buk, či čo je? Prečo mám len jednu misiu? A to za vyjebanú hantresku? Aha, počúvaj, mne sa to buglo. Vieš, ktorá misia mi ostala? No. Ktorú som vymazal, tá za trapera. Tá hra si zo mňa robí piču. Už niekoľko dní. Prvé to začalo deja vu a teraz to začína daily rituál. Tam mi zda, že im kurva napíšem taký report na hru. Chujom. No poďme do Hadon Field. No ty koko, však vieš, čo to je za mapu, Petrik? Však to je to mesto. Mesto? No to mesto, to je domy. Aha, tak jedem do Hadon Field. Dal som ranka a pýdal som si level up. Pozrel som prvé na toto a vidím ty kokot, červený ultra rare medkit addon. Ty kokot, popiči. Pozriem nižšie, je tu nejaký trojkový perk, boha, fialový. Pozriem, ty kokot, nice, to bude dačo popiči. Pozriem, deja vu. Ti vravím, ja im dneska napíšem report. Že nech si vyjebu oko s tým vyjebaným deja vu. A mne už začína dovolenka krásne naladený a piče. Však takto budeš naladený celú dovolenku. Prevažne. Ja nerov, lebo chodím slučne. Aha, no krvavé nohavice. Ale mi sa to bude kokot. A ten náš je afojko. Neverím do piče. Pomalšie tu nemohol vojsť do piče. Dobre, idem do piče. Kapal. To je dretar, ja som to hneď vedel. Petrik, ideš si po body, alebo nie? Aké body? Ja? Ty som si šiel ja po body. Ty ko. Voda. Jebem tú piču hru. Ešte tomu najmu dám report, aj na Steam a všade. Nevidíš ma? Tak vidíš ma, ty retardovaný kokot. Že by? Počuje ma. To bude moment, čiastkovo. Memento, Petrik. Memento. Takáto dobrá mapa do piče. To by sme mohli prežiť. No. To by sme mohli prežiť, popravde. Ježiši Kriste, viete ten Silent Hill. Ale už dlho sme ho nevideli. Už treba si pripomenúť, čo to je za piču sa. Nelibíš. Ale jeho neni počuť! Kurva! Už to ide. Počúvaj ma, toto je taký vandrák. On sa ide čeknúť na ten istý generátor 3 razy na 5 sekúnd. Ide za tebou, Braňo? Hej. To je náš halu, že on nájde sekometer odo mňa, ja ho nepočujem, chápeš? Tak on ma dačo, nejaký vylúčovací. Ale do piče všímač, ty kokot.
Vyjebaný všímač. Ako má piči ten náš. Ten náš má piči. To zase máme team meta a koko do piče. No aha, za stromom ide celú hru čupieť. Tak. Dobre. Dobre. Tak ako môžem jebať do piči. Ale ako jebe tým ľuďom ty kokot?